Pán kolega, 20. sankčný balík sa pripravuje teraz. Koľko tých sankčných balíkov má byť, aby sa zastavil postup ruskej armády? Má byť 100? 150? Ja sa domnievam, že tak, ako sme vymysleli 20 sankčných balíkov, sme mali vymyslieť v Európskej únii 20 mierových iniciatív. Európska únia mala vynaložiť celé úsilie, celú energiu. Je nás skoro 500 miliónov. Ešte stále sme ekonomicky celkom silní, hoci máme krízu. A mali sme presviečať bojujúce strany, aj Rusko a Ukrajinsku. Stopnite to, zastavte to. Poďme nájsť riešenie, ktoré bude pre obidve strany priateľné. Takže nič nové som nepovedal, opakujem od samého začiatku môj postoj, ktorý je iný. Nie všetci partneri v Európskej únii so mnou súhlasia, ale ja si myslím, že je úlohou politika, ktorý sa považuje za suverénneho, že hovorí suverénne názory, ak je o nich pochopiteľne presvedčený. Ďakujem veľmi pekne.